Takže pripravíme si indické kari, ku ktorému dáme ako prílohu proteínovú tortilu Dr. Slim. Na prípravu potrebujeme červenú karipastu, rímsku rastcu, kurkumu, sol, baklažán, tekvicu, špenát, cuketu, karfiol, jarnú cibulku, zázvor, cesnak, pak choi, kapustu, cícer, drvené paradajky a rýžovo-kokosové mlieko. Takže postup prípravy: ako prvé si rozohrejeme rúru na 180 stupňov. Prídeme k samostatnej príprave. Ako prvé si dáme trocha oleja. Ďalej pridáme jarnú cibulku, zázvor, cesnak, krátko orestujeme, pridáme karipastu, rímsku rastcu, s tou rastou opatrne, keďže už ju obsahuje aj karipasta. Ďalej môžeme ísť pomaly pridávať zeleninu. Dobre, všetko krátko spolu ešte porestujeme. V záveru špenát. Zalejme to drvenými paradajkami. Kokosovo-rýžové mlieko. Kurkumu, ešte posolíme, môžeme nechať ešte zovrieť krátko a vložíme do rozohriatej rúry. Keď nám to zovrelo, môžeme vložiť do rúry. Takže dusíme na 180 stupňoch cca 45 minút. Takže 45 minút nám ubehlo. Zastrekneme to limetkovou šťavou. Nech nám to trocha osvieži. Môžeme ísť servírovať. Ako prílohu som spomínal proteínovú tortilu. Môžeme si ju takto nakrájať. Na vrch nasekáme čerstvý koriander. Ešte limetky na ozdobu a máme hotovo.